Akože chatu v Tatrách? Prečo to ľudia? Som na čo, kvôli čomu? Napríklad kvôli pohode s kamošmi, či s rodinou pri opekačke. Napríklad kvôli súkromiu? Kvôli tomu, že tu za prenájom môžeš za noc pýtať viac ako 500 eur? Kvôli skvelej investícii, lebo pozemkov v Tatrách je už ako šafránu? No a ešte vieš kvôli čomu? Lebo tento šalet, ktorý ponúkame, si môžeš urobiť úplne podľa vlastných predstav, pretože je v štádiu holodomu. V tomto videu sme sa rozhodli vám ukázať, ako skvelo by vo finále váš šalet mohol vyzerať. Pre inšpiráciu sme zašli do susedného s rovnakou dispozíciou. Stojí ich tu takto pokope 5 a majú spoločnú súkromnú prístupovú cestu a ničím nerušený výhľad na Tatry. Je len na vás, ako ho využijete. Či sa na neho budete pozerať z výrivky, od krbu, z pohodlného kresla. Vo vnútri nájdete presklenú galériu, ktorá poskytne dokonalé útočisko aj výhľad. Prostredie starej lesnej je snom všetkých turistov, aj milovníkov našich veľhôr. Tak už neváhaj ani ty a ozvi sa nám. Takáto príležitosť pod Tatrami sa možno nezopakuje.